Milí Krupinčania, vítam vás pri krátkom rozhovore s kandidátkou na post primátora mesta Krupina, pani inžinierkou Elkou Lukáčovou. Prečo ste sa rozhodli práve v týchto komunálnych voľbách kandidovať na post primátora mesta Krupina? Zmeniť politickú kultúru v našom meste. Pre zdravé a dobre fungujúce mesto sú veľmi dôležité medziľudské vzťahy a vzájomná úcta. Ako primátorka chcem ľudí spájať, nie rozdieľovať. A mojou túžbou je, aby Krupinčania dokázali odprezentovať svoj vlastný názor aj verejne. Chcem robiť komunálnu politiku a vnímať ju ako svoje poslanie slúžiť ľuďom. A v prospech tejto služby využiť na maximálnu možnú mieru kompetencie tejto funkcie. Slovensko je niekoľko rokov súčasťou Európskej únie. Za túto dobu bolo možné získať nemálo finančné prostriedky z eurofondov pre lepší rozvoj nášho mesta. No napriek tomu sa v Krupine počas tohto obdobia nezaznamenali veľké zmeny. Pred nami je posledné programové obdobie čerpania štrukturálnych a investičných fondov z Európskej únie. Toto obdobie treba využiť na maximum. Ideme do rekonštrukcie námestia. Nie preto, že by to bolo také potrebné, ale je to posledná príležitosť získať tieto finančné prostriedky. Čakať na to, že bude obchvat a z našeho námestia sa stane pešia zóna, tak to je ešte hudba budúcnosti. Ale doložiť pešiu zónu už nebude taký problém. Je to naozaj posledná príležitosť, ako získať mimo rozpočtové finančné prostriedky na rekonštrukciu námestia. Tiež nás čaká rekonštrukcia, ale svojím spôsobom výstavba viacúčelovej športovej haly. Viacúčelová športová hala má rozpočet približne 800 000 eur. Mesto Krupina zo svojich úverových možností môže čerpať, aby neovplyvnilo chod mesta, tak maximálne 1 000 000 eur. Ale vždy sa tam niečo navýši, takže treba počítať asi okolo toho 1 000 000 eur. Toto naše mesto už neutiahne. A bolo by to na úkor spolufinancovania iných projektov alebo na úkor rozvoja kultúry a športu. Je veľmi dôležité, aby mladí ľudia mali možnosť kultúrne a športovo sa vyžiť, pretože to je jediný spôsob, ako ich dostať z negatívneho prostredia, drog a iných závislostí. Nielen Slovensko, ale aj svet ovládol trend zdravého životného štýlu a biopotravín. Naše mesto a okolie bolo známe ako poľnohospodárska oblasť. Ako máte v pláne prinavrátiť tento stratený charakter? Mojím snom je vrátiť sa k tradíciám. Zachovať poľnohospodárstvo, obnoviť ovocinárstvo, venovať sa starým rezistentným odrodám, obnoviť genofond. Čerešne, dudečky, jablká, hrozno, proste všetko, čo sa tu niekedy dávno pestovalo. Biopotraviny, tak to je moja srdcová záležitosť. Chcem sa venovať farmárom, pretože v nich vidím budúcnosť nielen Krupiny, ale aj celého Slovenska. S ich podporou by som chcela zabezpečiť zdravú stravu a zdravé potraviny nielen v školských zariadeniach, ale aj pre všetkých obyvateľov v Krupine. Krupina patrí k najstarším mestám na Slovensku. Nachádza sa tu množstvo kultúrnych pamiatok, ktoré však nie sú spropagované tak, ako by si zaslúžili. Čo mienite v tomto smere podniknúť? Cestovný ruch je naozaj to, čo našemu mestu chýba. Chcela by som nadviazať na cestovný ruch v kúpeľnom meste v Dudinciach. Vyžaduje si to veľa stretnutí, veľa rozhovorov, ale ja verím tomu, že ten projekt, ktorý by som chcela realizovať, by mal zmysel. Ak sa nám to naozaj podarí, prídu si na svoje nielen študenti z gymnázia Andreja Sládkoviča, malí podnikatelia, ale do tohoto projektu by som veľmi rada zapojila dôchodcov, hlavne naše dôchodkyne, ktoré naozaj vedia pripraviť neskutočné jedlá, neskutočnej chuti a ovládajú recepty starých mám. Myslím, že turisti by toto vedeli veľmi oceniť. Dokonca v našich víziách s obyvateľmi Krupiny, keď sme sa rozprávali o tomto projekte, sme zašli až tak ďaleko, že by sme organizovali vyhliadkové trasy na koči s kočišom oblečeného v miestnom kroji
A myslím si, že toto by bolo naozaj veľmi zaujímavé, pretože západ a východ slnka na Kopaniciach je naozaj nezabudnutelný. Ďalšia otázka je celosvetovým problémom, netýka sa len nášho mesta, je to nezamestnanosť. Keď budete primátorka, aké sú vaše zámery práve v tejto oblasti? Snom každého primátora je priemyselný park a čo najviac zahraničných investorov, aby mali prácu jeho obyvatelia. Prácu áno, ale aby aj táto práca bola dostatočne odmenená a nielen na úrovni minimálnej mzdy. Kompetencii primátora riešiť zamestnanosť v rámci firiem je veľmi ťažká. Primátor môže zabezpečiť zamestnanie ľuďom na úrade, ľuďom, ktorí pracujú v spoločnostiach mesta, v rozpočtových organizáciách, alebo v rámci podnikateľskej činnosti mesta. Ale tu už by som veľmi predbiehala. Toto si nechám, ak sa to úspešne vydarí. Určite mám záujem podporiť pilotný program Ministerstva sociálnych vecí a rodiny, kde pripravujú zaujímavé projekty na podporu zamestnanosti mladých ľudí. Do tohoto projektu môžeme zapojiť práve mamičky, ktoré sa môžu starať o svoje ratolesti a byť nápomocné mimo škôlkarských prevádzkových hodín. Kandidujete ako nezávislá kandidátka. O nezávislosti, hlavne o tej politickej, kolujú rôzne názory, napríklad, že neexistuje. Aký je váš postoj k danému tvrdeniu? S tým celkom nesúhlasím, pretože ja som presvedčená, že práve nezávislý kandidát má schopnosť spájať rozhádané politické strany, ale čo je veľmi dôležité, má možnosť slobodného rozhodovania neovplyvnené záujmami politických strán. Som presvedčená, že každý poslanec mestského zastupiteľstva, keď zasadne na tú svoju stoličku, by v tom okamihu mal zabudnúť, aká je jeho politická príslušnosť. A mali by mať všetci jeden jediný cieľ, ktorým je prospech a rozvoj mesta a spokojnosť jeho obyvateľov. Súčasťou každého volebného programu je volebná kampaň. V čom spočíva tá vaša? Každý z kandidátov musí prejsť povinnou jazdou, ktorou je volebná kampaň. Ľudia sú už unavení a nebavia ich tie všetky prezentácie. Preto som sa ja rozhodla, že moja volebná kampaň bude o tancovaní, cvičení, športovaní, relaxovaní. O tom, aby sa ľudia v Krupine bavili. Bez nejakých obštrukcií, bez nejakých politikárčení. Proste radosť, emócie, city a zábava. Aby si túto volebnú kampaň užili aj domoví dôchodcov. Sú to úžasné stretnutia. Človek vidí, ako im žiaria očka, pretože to má zmysel. Robiť povinné stretnutia len preto, aby sme sa odprezentovali, podľa mňa nemajú zmysel. Ale zabaviť a zaujať týchto ľudí formou hier je naozaj pre mňa veľmi dôležité. Vaše meno predznamenáva byť prvá. Ak by ste v týchto komunálnych voľbách boli zvolená na post primátora mesta Krupina, boli by ste v podstate prvá žena na tomto mieste. Dôverujete Krupinčanom, že vám dajú svoj hlas? Áno, musím priznať, že sa stretávam s takým názorom, že žena sa v tejto oblasti nepresadí. Ale je veľa takých, ktorí práve hovoria, že mi držia palce a že mi veľmi fandia, pretože práve žena môže vniesť do riešenia problémov svojou emóciou, svojim citom, veľa pozitívneho. Ja si stále myslím, že v tomto prípade netreba rozdielovať ľudí na ženy a mužov. Som presvedčená, že tak, ako nedokážu existovať ženy bez mužov, tak muži potrebujú pre svoj život ženy. A naozaj ten harmonický vzťah dokážu vytvoriť len spoločne. Preto si myslím, že v tomto prípade sa treba pozerať na ľudí šikovných, ktorí sa manažersky rozhodujú, ktorí ekonomicky myslia, ktorí sa vedia orientovať v oblasti financií, ale predovšetkým vedia a chcú si nájsť kontakty, ktoré sú nesmierne dôležité pre ďalší rozvoj nášho mesta. Všetko je v rukách voličov. Ja môžem z mojej pozície slúbiť iba to, že urobím všetko preto, aby som svoju volebnú kampaň dotiahla, dúfam, že do úspešného konca. Všetko je na voličoch, pre koho sa rozhodnú. Ja im môžem zaželať len správne rozhodnutie.
Preto hovorím, kandidujem pod číslom 4. Číslo 4 je veľmi zaujímavé číslo. Číslo 4 vychádza zo srdca a sprevádza ho zelená farba. Zelená farba je farba spolupráce a nádeje. Preto urobte to svoje rozhodnutie správne. Správte ho srdcom a voľte číslo 4. Ďakujem vám za rozhovor a dovidenia pri voľbách. Dovidenia.